Žalm 57. Zmiluj sa, Bože, nado mnou, zmiluj sa nado mnou, lebo sa k Tebe utiekam. V tieni Tvojich krídel nachodím útočište, kým sa nepominú nástrahy. Volám k Bohu, k Najvyššiemu, k Bohu, ktorý mi preukazuje dobro. On zošle pomoc z neba a zachráni ma. Zahambí tých, čo ma týrajú. Boh zošle svoju milosť a pravdu. Som akoby uprostred levíčat, čo požierajú ľudí. Ich zuby sú ako oštepy a šípy. Ich jazyk sťa nabrúsený meč. Bože, vznes sa nad nebesia a Tvoja sláva nech je nad celou zemou. Mojim nohám nastavili osídlo, až sa mi skormútila duša. Predo mnou vykopali jamu, no sami do nej padli. Ochotné je moje srdce, Bože, ochotné je moje srdce. Budem Ti spievať a hrať. Prebuď sa, duša moja, prebuď sa, harfa a citara, chcem zobudiť zornicu. Budem Ťa, Pane, velebiť medzi pohanmi a zaspievam Ti žalmy medzi národmi. Lebo až po nebesia siaha Tvoje milosrdenstvo a Tvoja vernosť až po oblaky. Bože, vznes sa nad nebesia a Tvoja sláva nech je nad celou zemou.